Daniel našiel to, čo hľadá. Ra en ra. Zjavne tu čapujú pivo. Kursus. Super. Dúfam, že budú mať záchod, inak to by som to mal opýtať ako prvé. Oh, no dobre. No bohužiaľ mi tu vyhráva komerčná muzika a nedokážem s tým nič robiť. Tak Daniel nabíja, 4 porty idú, 2 powerbanky, 1 telefón a pôjde sa zrobiť dvoch. A povedzte sa, mám tú pizzu. Je to pizza z menu číslo 9, ja si nepamätám názov, ale zaujalo ma teda, že je tam aj salám a toto všetko. Potom dal som si takéto pivo, Kursus Black. Ja som to prehliadol, ja som myslel, že ono je pol litrové, ale to je len tradicové. Ale je veľmi chutné, naozaj je veľmi chutné a dám si ešte jedno. Potom som chcel aj vodu a majú tu len nejakú tradicovú vodu za asi euro 80. No reku, ja nedám, tak povedím, že only pizza and beer. A tento čierny úsus si naozaj dobrý, akorát pozerám, že 6% ne, tak to bude ešte silnejšie ako 12-ka. Ty kokos, no. Ešte aby som ja do toho Kauflandu vôbec došiel. Poďme čopaj s káblami do čerta. Obsluha je milá, veľmi ústretový, dovolili mi tu teda aj nabíjať. Pôvodne som chcel sedieť vonku. Je tu veľa ľudí, nechcem natáčať okolie moc. Dovolili mi nabíjať, ja som chcel sedieť vonku, začalo pršať, tak sa na to vykašľal. Prostredie je veľmi príjemné, reštaurácia ako pekne spravená a ceny troška vyššie vyzerajú, by táto pizza ma vyjde myslím na 7,50 alebo tak. Zámerne som vybral akože takú väčšiu, nejakú, táto myslím 600 gramov. Pivo toto bude vychádzať, neviem, ale euro 80 alebo tak. Ako kašľať sa na to, no ale je naozaj dobré, toto môžem doporučiť. No. Tentokrát som sa nenechal obobnúť. Najprv som zjedol pol pice, aby som teda vedel písť na chuť, na názor, aké to je. No a je naozaj dobrá. Je dobrá. Ja síce nie som nejaký extra picolog, ale akože naozaj je dobrá. Zjedol som polovicu a stále mi chutí. Nevidím tam nejaký väčší problém. Môžem povedať, je dobrá. Objednal som si už aj druhé pivo, z toho prvého dopíjam tuto a ešte druhé k tomu. No a 7:45, čo ja viem, počítam, že za pol hodinu pôjdem. Bohužiaľ ten signál, to prenosovú rýchlosť na tej Wi-Fi tu majú až do 10, ale kolísa to kade ako 300 kB do 10 MB. Takže v podstate som spravil aj blbosť, že som dal uploadoval 4 videá naraz, 2 z jedného telefónu, 2 z druhého. A no, budete musieť to nejak dobojovať potom cez mobilnú sieť. Preto som aj rád, že sa nabíjajú powerbanky a aj telefóny sa nabíjajú. No vidím, no som to riskol, no možno sa stane zázrak a než to dojedem a dopijem pivo, budem mať vyuploadované tak všetko. Alebo na 90%, takže tak. Inak teda je tam salám, olivy, cibula, šampióny, tie není vidno, tie mi chutia z toho asi najviac. A ako za mňa OK, možno, že nejaký gurmán by to by mal výhrady, ale určite rozhodne lepšie ako tak, ktorý som recenzoval vtedy. Hej, keď som zjedol iba tú prvú časť, no. Škoda, že to nemajú čapované pivo, ale to nevadí. A ešte k tomu zvuku, ak teraz budete počuť taký divný môj hlas takým divným spôsobom, tak to z toho dôvodu, že v aplikácii som na spracovanie videa som sa pokúsil, respektíve som odstranil tú hudbu, zostal len samotný hlas a ticho, ale ten hlas bude taký divný, taký inakší. No, Daniel má síce slnko za chrbtom, ale tak natáča. Teraz sa pozrite, ako vyzerá Daniel po dvoch malých pivách, ktoré mali hodnotu 6, neviem čo. Čiže pravdepodobne to boli 13, ja sa vám takto ešte otočím do slnečka. Takto vyzerá opitý Daniel. Po dvoch malých pivách, ktoré boli, dajme tomu, 13. Páne Bože. Oh. No, a idem troška kvákať na zadnú kameru. Už teraz môžem, už sa nemusím obmedzovať kvôli komerčnej muzike a tak ďalej. Hovorím, pravdepodobne sa mi ju podarí odtiaľ odstrániť. Keď nie, tak to by musel nadobovať na novo. Pizza bola naozaj OK, to môžem doporučiť tú reštauráciu.
obsluha príjemná. Tolerovali ma tam ten môj smrad, že jednoducho som sa pár dní teraz neumýval, ale hovno, že som umýval dneska ráno. Ale tá košela, ktorá sa neumývala asi týždeň, alebo nebola opratá, plus teda som tam mohol nabíjať. Akorát, že ja by som tam sedel aj dlhšie. Nevadilo by mi, že čas utíka, pretože uploadoval som, nabíjal som, ale jednoducho není to pre mňa, není to pre mňa. To nebolo tam veľa ľudí, pár ľudí bolo vonku, pár vnútri, ale predsa ja s mojou samotárskou povahou to... No, není to pre mňa. Som rád, že som sa najedol. A... že mám sebe v podstate jedno veľké pivo do toho Kauflande alebo v Lidli, to ešte neviem, ale tak dám si ešte jedno, to jasné. A keď akože ohromne ma smedí, najradšej by som vypil liter a pol minerálky. I kamaráde, toto je lákavé pre Daniela, toto je lákavé pre Daniela. 4 lei za kilo, to je nejak 80 centov, to je môček, ja som schopný zožrať 10 kilovým melom. No a páni, bohužiaľ asi pomocou karty sa platí nedá. Bunezua. Karta, pay with card. Card. No card. No card. Aha. Ja utečám. OK. Pani mi tu ukazuje nejaký QR kód, ale... Euro. Euro. No. No. OK, no. Euro, čo by môžete kartu. No, ako ste si všimli, tak vyšlo slnko a už neprší, chvála Pánu Bohu. Sice, bolo by to asi príjemnejšie, kebyže nie je tak teplo. Ja som sa to tam páni pokúšal kade ako zaplatiť, jednoducho moja banka nebrala ten QR kód. Ja neviem, melón nemám. Keby som ho bol aj kúpil, tak ho musím akože zožrať asi tu na najbližšej labičke niekde. A... ešte rozmýšľam, ako to kvapalne spravím, aby som najradšej si šiel kúpiť nejakú minerálku, tu by som vyslopal, tak by teda pol, dal si nanúk, dal si pivo, až potom sa vrátil na nákup. No a... lebo inak zistujem, že tu asi čapované pivo nemajú v Rumunsku. Teraz som išiel okolo krčmy a všetci tam sedeli vonku a mali tam fľaškové piva pred sebou. Žiadne ono, že čapované. Tak je celkom možné, že... čapované pivo to ani nebudú mať. Tak ako som ja nejako halucinoval, že ono, že dám si pizzu a dám si čapované pivo. To, že tam bol nafotený nejaký pohár s pivom, to ešte neznamená, že tam majú čapované pivo. No, ja už sa zjavne blížim ku Kauflandu. Zvážujem Kaufland, Lidl, čo ja viem, ja neviem. Uvidíme. Aha, postolík. Či počkaj, to je armáda, či nie? Central de Instruit, voláčo Instruit manévra, ja neviem. A vlastne, vy si tam vlajka na to, takže to bude armáda, tak to nemám tak. Kostol, no kostol je kostol. A... no dobre. Daniel, už nekvákej toľko, už stačilo, už on je jednoducho. Choď, voláčo, vyrieš, potom to ponatáčaj. Nech sú naozaj ani tie videá takých zbytočne zdlhavé. Takže nákup číslo 1 je za mnou. Pivo, Kozel Dark. To je naše len desina. Mali tam tuším, Ursus. Ursus Retro. Nepasterizované. Reku, Daniel, neblázni. Reku, to nevypiješ litra pol minerálky, ešte k tomu dve piva. Reku, jednoducho nie, niekedy na budúce. Takže Kozel desina. Potom som zbadal takýto nanuk. I kamaráde, reku, to musím vyskúšať. Aj keď teda akože ja nie som moc za takéto chute. No a samozrejme minerálka, no. Konkrétne táto obsahuje dosť veľa magnézia, horčika. To je to MG2 plus 71 mg na liter. Takže tak, no. A myslím, že prepočet to vychádzalo 2,84 a v reštaurácii som platil 11,13 € alebo nejak tak. A ešte aký som blbý, pozrite sa. Slnko pôjde tam, to znamená, že... počkaj, tieň pôjde sem.
No dobre, tak to nie je až také zlé. Chcel som mať kľúdre, konec to kľúdre zožerem, lebo už moc ľudí tu je na mňa. Toto je akože nákup číslo 1 a keď toto vypijem a zjem, tak potom pôjdem na nákup číslo 2. Tam už budem kupovať jedlo a tam budem vnútri aspoň hodinu. Teraz ma tu jeden otravoval, pýtal peniazy, tak som po slovensky vravil, že jednoducho som obyčajný turista zo Slovenska, že nemám ani hovno a že jednoducho bohužiaľ mu nemôžem nič dať. Aj keď na to nevyzerám, ja jednoducho peniaze nemám. Takže toto je to retro, kamaráde. Ak to je retro, tak pravdepodobne rumunskí súdruhovia chceli napodobniť ruskú zmrzlinu, sovietskú. Ja nechcem, aby to odfúklo, ja to chcem ešte vylízať potom. No pozrite sa na to, nevyzerá to až tak zle. Zase to má príchuť rum, ale vážne. No čo majstri, ešte ste nepočuli slovenčinu? Kurva, nepoľ na mňa. Príchuť rum. Čo je typické pre tieto naplniť takým s označením rom. To som si aj minulý všimol. Oha, tvo. Mi to padlo na zem. Ja som si to zaplatil, ja si to aj zožerem. Aj ten obal vyližem. Bum, otvorili sa dvere. Čiže nemôže mať daňového pokoja, nemôže. Zase na mňa všetok ten výpady z tej prevádzky. Tu majú to rýchle občasvenie. Si viete predstaviť, ako to vnútri vyzerá. Keď si odmyslím tu príchuť alkoholu, bez alkoholu, čo je veľká škoda, akože celkom pohode. Daniel drží slovo. Z jednoduchého dôvodu. Ja som si to zaplatil, ja si to aj zjem. Toto sú moje peniaze. No. Čo myslíte? Tak tie pery, viete čo? Už sa mi tam ľubia chrastí, teda to bude zase bolestivé pár dní potom ešte a potom už to bude okej. Okay. No čo myslíte, dám si minerálku alebo pivo? Čo? Asi minerálku. Verte, neverte, ja som si musel sadnúť. Som unavený. Som vypil liter vody, už som aj vytriezval zrazu, keď som tú vodu vypil namiesto piva. Pivo som ešte nenačal a 19.15. Takže o 8:30 odtiaľ to vyrazím. Možno je o 9:15. A... No dobré, ale ešte mu voľačí neukážem. Som v Kauflande, OK. Je to tu tiež také, že tam na druhej strane Lidl, tam je Taco, Pepco, Dajchman, to zase majú Sportissimo, DM-ko, CC, Isk. No. To je OK, ale keď sa prejdete na zadnú kameru... Slováci, čo vy na to? Však ja som v Poprade, aha. Hej. Sú niekde v Kauflande, v Poprade s výhľadom na Tatry. Úplne celkom. Že? No dobre. To ma len tak napadlo, keď som pozrel na ten fagáraž, na to pohorie, že... Celkom, keby som bol niekde v Poprade... Zase ja sa nevyznám, možno Martine, čo ja viem. Keby som... Dobre. V meste Martin, tak. Cykluxu. Som unavený, dneska ma našla pány dosť. Ešte vypijem to jedno pivo, fuj. Urobím nákup a... Asi ani nepôjdem tam smere tej cesty, ale pôjdem asi k tej špinavej rieke,
kvôli signálu, alebo čo ja viem, ja už neviem. Je to tu veľkopopovický kozel čierny. Kurva, ten kozel je mňam, naozaj. To sa nedá porovnávať ničím ostatným. Din, zaostrite haraburda. Din cehia. No, veľkopopovický kozel nie je náhodou slovenské pivo? Či, ak sa milím, opravte ma. Ale nie, asi nie, to asi české pivo. Bažanty slovenský a topár je slovenský a topár neexistuje, trgo neexistuje. Teta, ja som ani bezdomovec. Aj keď tak vyzerám. Preto som zvolil takúto variantu, že vyslopať minerálku, vyslopať pivo. A ísť potom na nákup, že keby ma chytilo cykanie, keď jednoducho je tu záchod a môžem ísť. Daniel, už moc kvákaš, si unavený, si pripitý, tak... No a ten čierny kozel ako je dobrý, je naozaj dobrý. Tak keď prídete do Domúska, píte kozel. Ja som vnútri Kauflande. Som na nakúpe, som pripojený na Wi-Fi 6, ale som tu videl vrabca sedieť, tak vám ho natočím a on som rád zatiaľ zdrhol. A tam je. A aké mazanie, nechce byť na YouTube. Ale videli ste, je tam. No dobre. No, na približne 90 GB dát nepomohlo ani pobyt reštaurácií, ani pobyt Kauflande, Wi-Fi 6 a tak ďalej. Bohužiaľ. No a toto je v podstate 7 jedál. Kapustu som si dal ako bonus. Mám to na pláne, že takto. 1, takto. 1, 2, 3 jedlá, ďalšie 3, tu už je 6, 7, 3 mám batohu, takže to je rovných 10. Chleba, tento sa mi ohromne ľúbi, veľmi sa mi páči, síce je nekrajaný, je kilový, ale pozrite sa na to zloženie. Sorry, takto. Zloženie, biela múka, pravdepodobne to znamená biela múka, to 550, voda, voľačo zo zemi, ako 10% droždie, jedla sol, hotovo, konec, perfektne, bez chemikálií, preto som ho kúpil. A potom som ešte zvedavý, ježiš, chcem doplniť živiny hneď okamžite teraz, a potom z tej bielej kapusty budem ujedať postupne, má asi kilo. Chcel som kúpiť asi 6 kilový melón, ale takú Daniel to je ser na to. Potom táto biela, to už viete, že je výborná. A z tejto fagaráž, to som ešte koksová a karamelová, tak som na to hromne zvedavý. No, už tu jedna slečna s kočíkom odo mňa pýta peniaze, takže ja sa urychlene zbalím a idem do prdele. A už som bol z tej slečne, čo ma to otravovala, taký osprastený, že som nepovedal to, čo som chcel. Dal som si takúto jednorazovku, cícer, vychádzala, tento bol v akcii, za 60 centov to vychádzalo. Približne samozrejme tie prepočet 1:5. To som vám chcel povedať a toto stálo, neviem, či nie dokonca až 2 eurá. Ale to je akože 100% ne. Bez chemikálií. A platil som 20 eur, 80, proste 21 eur za okrúhlenie. 21 deleno 7 je 3. To znamená, že to v priemere vychádza 3 eur na jedno jedlo, aj keď teda 3 jedla mám batohu, k tomu som dokúpil chleba. A to je moc 3 eur na jedno jedlo, to by bolo potom 6 eur na deň, to je. Ja sa dokážem prestravovať aj za 5 eur na deň. Aj za 4. Aj za 4, keď nebudem chlastať, žrať nanuky a tak ďalej. A pizzu si dávať, že? Kokos, no. Tam som nehal 11 eur v reštaurácii za jedno jedlo dokupy. Jedno jedlo, dve piva. A tu sa rozplývam nad tým, že, priemere tomto košiku jedno jedlo vychádza na 3 eur. Kriste, páni, ja už som taký unavený, ale aj vytriezvený po opici, že už zabudám, no,
Tie sáčky vychádzajú teda 2 centy, malo by to byť toto. Unga Bio, lebo som vybral 3 kusy. 2 centy za sáčok je úplne v pohode cena. A ešte, ak ste v týchto videách, teda ak ste v tomto videu, ježiš, nepozeraj na mňa, Kriste Pane, ak ste v tomto videu z Kauflandu počuli zavíjanie psa, tak to je z toho dôvodu, že oni to majú reproduktory vonku a ozýva sa také, netuším, kde tú nahrávku ako získali, ale mi to úplne pripadá, ako keby jednoducho ten psík trpel. Taký zvuk vychádza z reproduktorov a je to pravdepodobne z toho dôvodu, aby odplašili tých túlavých psov, čo sa tu motajú okolo. Dobre, času na čas to je počuť a je to taký divný zvuk, ja keď som sem prišiel, tak som to počul a najprv pozerám, reku, preboha, kde tu je nejaké zvieratko, nejaký psík, že je nejak uviazaný alebo trpí, alebo neviem čo. No až teraz som vlastne zistil, že ono to vychádza z tých reproduktorov. Neviem, máš každých 5 minút alebo nejak tak, ale je to fakt divný zvuk a naozaj by ma zaujímalo, ako k tomu zvuku prišli. No. Ešte keby som vedel, koľko mám čakať, či 30 sekúnd, minútu alebo 4 minúty, aby ten zvuk bol vo videu, tak by som počkal, no ale... Pane Bože, 3:15, vidíte to? Neskutočné. Daniel, ďalšou možnosťou je chvákať. Ono skôr či neskôr ten zvuk z toho reproduktora vyleze. Ináč, mám tu lísky, no som mi dal do peňaženky. Lísky na flašky. A čo toto môžem zahodiť? Za 30 centov one by mi odratali z nákupu. No a samozrejme som zabudol použiť. No tak si ich odložím na budúce a ešte volačo. Tu sa odozdávajú flaše, tuto. Ja som tam išiel odozdať tú pivovú plechovku a tú flašu z tej minerálky. A tam bola šora ľudí, to by ste neverili. Tam bola šora ľudí, tam... Sorry, musím nahrávať takto. V prípade takto. Bola tam šora ľudí. Donesli tam plastové flaše v 200-litrovom súde, tom plastovom. Ľudia tam nosili plastové flaše v obrovských, oných tých, ja neviem, možno... Počujete? A teraz reproduktor 2. No netuším, odkiaľ ten zvuk zobrali, ale ako na mňa, na človeka to pôsobí dosť príšerne, nie ešte chudáci psíkovia. No a hentám s tými fľaškami, ja som to vystihol akurát tak, že možno taký 50 litrových oných tých vreciach tam nosili fľaše, 200 litrovom súde tam dovliekli oné plastové fľaše, tam odozdávali. Však som tam oné kvôli odozdaniu fľašky a plechovky, čo je oné 20 centov, tak som tam asi 10 minút čakal, to je neskutočné. No dobre, zvuk som vám doprial, ja už konečne tu jednáhať do batohu a už nekúšite niekam, lebo už dnesko som naozaj moc unavený a ešte než si nájdem voľaký nocľah, tak to bude. Tak garáž. No, Daniel teda ide taďalto s tým, že Daniel ešte nevie, či pôjde rovno alebo doľava. No, asi tak. Nie tu, ale na takej inej odbočke. Tak, ako by mohol byť slovenský cement, to by bolo slov cem, tak oni to majú rumúnsky cement, rom, cim. Neviem, či mám ísť teraz doľava. A ak tie špinavé rieky Old. Šlaka. No. Odtiaľ toto mám ešte asi 1,5 km. Odtiaľ toto mám 2,5 km k tej čistej rieke. Akurát, že tam doľava môže mať signál. No. Čerta. To je to. A Daniel, či to je vôbec prechodné? To, že tu niečo stávajú, ešte neznamená. Kúrnik je tam zákaz vjazdu. No.
Malo by tam byť aj jazero pred tou riekou nejaké, tak sa idem na to pozrieť. Ja to risknem doľava. Keď sa mi nebude ľúbiť, tak zajtra tam spať nebudem. Dúfam, že ináč akože ja keď tu chcem stopovať, pozrite, tu nie sú žiadne stromy, ktoré by robili tieň. Takže to bude, buď tu bude musieť stať nejakým spôsobom na slnku, alebo až tam dozadu na tú Rompetrolku ísť a tam ako niekde v tieni, no ja neviem. Som si oddychol teraz na horách od tých útrap stopovania, že ma nikto nechce zobrať. No tak. Hádam ma nejaký ujovrátnik nepošlo späť, alebo ja neviem. Nejaká hliadka, čo to tu stráži. Sice čo by to strážili, že? A tak človek nikdy nevie. Ježiši. Jaký mohol byť pekný západ slnka, že? Do paroma. Ešte Kaufland teraz tam onej naľavo. Tak reklama onej jak úsk. No dobre, Daniel, ty západ slnka. Utekaj, lebo čas ráždi proti nám. Fuj, je mi špatne, už nechcem vidieť ani pizzu, ani pivo. Fuj. Ba. Do čerta. Ja viem, že to patrí k tomu, keď ste na cestách okoštovať niečo miestne, ale aspoň 2 týždne nechcem pizzu vidieť, fuj. Ani pivo. No, teraz mi sem prišiel jeden pán do záberu, tak bohužiaľ bude v zábere. Totiž to ja som riadne piči zistujem, pretože... Sorry. Tak nič, no. Pretože jen tam vzadu, to sú ovce. A ja som kurva v pastierskej oblasti do piče. To sú tie oné voľaká žaburina, to mali byť jazera. Už keď som sem išiel po tejto prístupovej ceste, tam, tuto, tak som počul odendať a štekať psov a huláka človeka. Do piče, kurva, 9:30. A môžem sa teraz vrátiť, kurva, a alebo to ja neviem, risknúť a ďal to. Šláhne ma. Do frasa šláhne ma, kurník. Dože, koľko psov tu majú, kde? Do frasa. Do frasa. Myslím si, že dneska v noci asi pršať nebude. Včera som mal istotu, že nebude. Túto noc to už je také, že možno príde nejaká drobná prehánka. A... Dobre, ten bača tam odchádza s tými ovcami. Do čerta, ale však to ide všetko k tomu jazeru sa napiť a tak ďalej. Kurník šopa. Ja aj do puče. A ten kurva, jebeň ti do piče. Ten kurva na tom bicykli sa na čo došiel. Išiel odtiaľ, na bajku, dojebal sa sem, tu zastavil kurva, akurát tam, kde som potreboval nahrávať. Čo si chcel len zistiť situáciu, že jak som silný, alebo jak som sa stavil, alebo kam idem, alebo čo? Frasa. Pekné, čo? Aspoň volá, čo tu je pekné. No a vzhľadom na to, že už nemá chuť sa nikam drepať, tak jednoducho rysnem, idem volakým zázrakom tankným stromom k rieke. Pravdepodobne vďaka tomuto valu bude mať príde, keď totálne nahovno signál. Budem šťastný, keď aspoň jednu časť z tých 4 sa mi podarí dostať na YouTube do rána. A zase vyčerpať powerbanky bude oné v prdeli. Kurva aj do piče. Musím to, alebo chcem to nejako obísť, lebo mám pocit, že tu je nejaký potok tu ešte. Tak chcem nejako obísť až tady, ale tam volať zaviesť, lebo... No a možno, že budem spať v hamake, pretože mi to príde bezpečnejšie z toho dôvodu, že keby som ležal na zemi, tak ten pes, ešte cesta tam vedie, hentam, aha. No do piči. No pekne. Vidíte, cesta tam je. No dobre. Z toho dôvodu, že ten pes, keby ma chcel nejakým spôsobom trhať, túla by nie, ale ten pastierský by mohol byť problém, alebo teda tie pastierské psy, sám neviem, či by si trúfol. Kuto, už očujem volaky. Frasa. Hauko, buď tam, kde si,
Neriskuj zbytočne svoj život. O 8 som sa nezlakol, kurník šopa. Tak ma neser. No, tu je volačo, ja neviem, to je zakopané, alebo ten volakár úrav. Ja nemám chuť to zistiovať, či to je pitné, alebo nie. Aj tá rieka Old, jak vám to ukážem. V týchto miestach, tuto, keby tiekla rovno, tak to mám asi o minimálne 500 metrov bližšie. Ona musí v tomto mieste tiecť takto. Čiže ja musím ísť ešte ďalej, minimálne o 500 metrov. Nechápem, no. Vlaková stanica na opačnej strane mesta, je 2 km do centra. Kurník. Nevadilo by mi to. Jebem ti. Ale som unavený a dneska mám už toho naozaj ani pivo nepomohlo, ani ako stimulant, ani ako ukludňovák, ako nik, ako akorát mi na hovno teraz, fuj. Bá. Dúfam, že tam nebudú one. No to som chcel povedať, že keby tie psi chceli one nejakým spôsobom riešiť, keď spím na zemi, tak oni sú prirodzene na štyroch nohách a tú hlavu sklonia k zemi úplne prirodzene. Je to pre nich prirodzené. Kdežto keby museli dočahovať nejakým spôsobom do hamaky, hoď len toho pol metra nad zem, už sa musí dať na tie zadné nohy a už to má komplikované, už to není jeho prirodzená poloha. No už horšie bude, keď nenájdem hodné stromy na hamaku a... A to už som mal také plány cestou, akože už konečne sa ostrihať, už konečne videá zase pretriediť, ponatáčané a pospracovávať to. Ešte akože signál, kebyže je nejaký namakaný a vyuploadovať, aha. Kúrnik šopa. Keby som bol aspoň spoločenský, že dokážem sedieť v tej pizzerii 3 hodiny a popíjať si tam pivko. Ja už som tam mal toho za tých 45 minút, či... Možno, alebo neviem, koľko som nabol, možno aj hodinu. Ako ja som mal toho naozaj dosť. Pizza mňam, áno. Pivo mňam. Však potom sa to podpísalo na mne. Ale... Dobre, Daniel, koľko sa skvákáš? Kriste, pane, 4 minúty. Tam, kde sa to so signálom ešte dalo, kurník. Tam nič, len takto rovina. Samozrejme, stromy musia byť na druhej strane rieky do piči. Teraz to bolo počuť z mesta, ja neviem, streľbu alebo deľobuchy, už netuším, čo to bolo. Tak zase obchádzam to stádo s tými psami, čo som im počul, keď som išiel hentade. Oni sú voláte tu. Kurva, sa musím jebať do piče, hentým stromom tam, kurva, do piče. A toto si nejdem vyčítať, lebo som nevedel. Že to bude zase takéto. Krista, tu zase blata najebaného do piče, pristúpe do rieky. Už vidím, že je zasvinená hnedá. Piče s takou robotou, kurva. No to nemá význam to neostávať. Kurva! Som ešte zvedavý, aké ovné prekvapenie bude tam pod tými vrbami. Do piče, hentam už som... Ach, škoda reči. Koľko? 3/4 na 10. Rumunského času. Do piči. Unavený, uťahaný, dobrých... Koľko? 18 km dneska. Kurva. Kurva. Aj na pult mi nevyšiel. Piče tam. Zase telefón necháva na statíve do rána. Ach, to je taká robota, toto viete čo. To... Tak toto kurva začalo aj vtedy. Najprv jeden. A ten privolal ostatných. Krista, kde už teraz zalezem do piče? To nenadávam tebe, Hauko. Neboj sa.